Takže práve sa nachádzam v veliteľskom kryte, ktorý slúžil pre ZTS Dubnica nad Váhom. Trochu sa mi trasú ruky, ale to preto, že to tu vyzerá ako vyzerá. V tomto kryte zhorel bezdomovec. Môžete si to všimnúť na istých častiach steny, ako to tu vyzerá. Dokonca tu je to vytopené celé. A poďme ďalej. Takže ako som už povedal, toto je veliteľské stanovište pre ZTS Dubnica nad Váhom. Objekt sa nachádza na kraji areálu, pretože v tejto dobe sa vlastne počítalo s tým, že sa bude bombardovať a samozrejme velitelia a štáb objektu museli byť od toho čo najďalej. Takže tak. Takže práve chádzam do veliteľskej miestnosti. Toto veliteľské stanovište malo 2 vchody, dokonca malo aj výťah, ako tu to môžete vidieť. A kapacita ukrytu bola 280 ukrývaných, aj keď sa vlastne kryt nazýva SC450. Kapacita ukrývaných 280 je pretože v tomto ukryte sa nachádza zriadené veliteľské stanovište a štáb obrany. Takže ideme na nižšie poschodia. Tak má to 3 teda. Oklamal som sám seba. Toto bola pravdepodobne miestnosť pre ukrývaných. Tak si dobre. A nie, toto bola miestnosť pre štáb obrany. Akože je to v katastrofálnom stave. Dosť smutné, že na tejto kryty sa takto vykašľalo, pretože toto keby sa zachovalo, to by mohli byť tak pekné múzea. Čo už. Ako ste si mohli všimnúť, tento ukryt je studňového typu, čiže má taký akéby gulatý tvar. Hen tam to je pekne vidieť. A ja vchádzam práve na posledné podlažie. Takže posledné podlažie ničím výnimočné. Pisoáriky, všetko tu je ohorené. A tu sa vlastne nachádzal ten výťah, aby sa vlastne zamestnanci alebo štáb obrany dokázali dostať rýchlo do krytu, aby nemuseli utekať po tamtých schodoch. A tu si to môžete všimnúť, že ukryt je naozaj studňového typu. Je to vlastne kruh. Takže vlastne toľko z veliteľského stanovišťa. Nie je tu vlastne ani čo môcť ukazovať, pretože už tu skoro ani nič nezostalo. A môžeme sa ísť pozrieť na ostatné CO ukryty a podobné veci. Takže vchádzam do druhého ukrytu, ktorý má názov KZ600. Tento ukryt bol mierovo využívaný ako CO ukryt. Nachádza sa tu premietacia sála, ktorú môžete vidieť tam. Niekde tam, pôjdeme k nej bližšie, ale teraz ešte nie. Plán opatrení pre druhý stupeň. Takže tento ukryt je vlastne celo zapustený v teréne, čiže vlastne není ani polovyšno nadzemný, ani polozapustený. Je proste celo zapustený. Má 2 vchody. Tu je nejaká ďalšia sála. Halus strašná, že toto takto akože niekto nechal rozbiť. A je to dosť smutné, pozrite sa na ten strop. Spojenecké cvičenia armád štátov Varšavskej zmluvy. Halus. Takže premietacia sála sa pravdepodobne nachádzala tu. Teda aspoň to tak vyzerá. Nie som si istý teraz, pretože nemám už ani plán toho objektu ani nič. To neviem ani čo je na zemi. Ale poďme teda ďalej. Tam som sa zlako, že tam niekto je a to keď takto s tým hýbnem, to vyzerá, keby sa niečo hýbalo. Toto je vlastne spojené s tamtým. Tuto to vlastne vidíte, že toto bol nejaký bar kedysi a preto sa to vlastne volá aj kinokryt, že tuto bol vlastne bar a potom vlastne zamestnanci prešli sem a mohli si pozrieť nejaké filmiky. Takže tento ukryt je v takom, by som povedal, horšom stave ako veliteľské stanovište. Ty kokos, ale riadne tu robím hluk. Joj, to som nechcel. Tuto máme pravdepodobne toalety. Tam ani nepôjdem, však na čo budem kamerovať vecka. Takže môžeme ísť ďalej. Tu je dokonca nejaká bota, čo je dosť creepy. Tu máme opäť toalety, WC muži.
Takže vchádzam do tejto miestnosti a tu je krásny odkaz pre Ivana Donovala, takže pozdravujeme. Ja som to nepísal. Strašne sa to ozýva, tu musí byť nejaká diera proste, alebo dačo. A tu je núdzový výlez. Takže tak. A toto je filtračno-ventilačné zariadenie, predpokladám. Takže ešte raz teda pozdravujem Ivana Donovala. Toto asi je on, neviem. A môžeme ísť ďalej. Takže toto vlastne bola miestnosť pre ukrývaných, ktorá slúžila ako školiace stredisko. Pripomínam vám to nejakú školu, alebo proste nejakú triedu v škole. Moc sa to tu teda nezachovalo, keď som pozeral Ivan Donovalové videá, tak toto vyzeralo oveľa lepšie. Tu máme nejaké fotografie. Ak fakt mi to pripomína nejakú triedu, a vlastne toto bolo školiace stredisko pre zamestnancov, alebo ukrytová miestnosť pre zamestnancov samozrejme. Takže prechádzam ďalej a tu sa nachádza filtračno-ventilačné zariadenie, ktoré ešte relatívne je v celkom dobrom stave, na to, že tento úkryt je celý rozovratý. No dobre, tak nie je až v takom dobrom stave. Ale aspoň to tu nezhorelo, ak tam. Pozrite sa na to plechátko. Ale to je asi retro týždeň v Lidli, ak bol, tak vtedy to zohnali. Poďme ďalej. Takže v tomto kryte sa nachádzajú aj takéto obrovské dvere, ktoré vlastne slúžili na rýchly presun zamestnancov, aby sa vlastne nemuseli tlačiť cez tam tie malé, ktoré som ja šiel, ale rovno vlastne prešli cez toto. A ono sa to zatvára takou veľkou pákou, ale to už je rozobraté, takže bohužiaľ toto sa už asi nezavrie v živote. Takže tuto vlastne bol ten vstup, už je toto celé zahádzané a tam je asi odmorovačka, neviem čo to môže byť. Nechce sa mi tam ísť, lebo fakt je tu bordel a ja mám takéto topánky, takže akože halus. Dobre, takže toto bolo asi z tohto ukrytu všetko. Tu je ešte niečo. Počkaj. A vlastne však to je to isté. A tu sa nachádza vodohospodárstvo. Tu vlastne mali vodu a vyzerá, že tam bol ďalší boiler, ktorý už niekto rozobral na komplet. Takže vlastne ešte to nie je všetko, to som si tu ani nevšimol. Tu máme nejakú miestnosť, neviem kam toto vedie. Ale asi tiež niekam von, podľa toho, ako sa to nazýva. Tu bude pravdepodobne núdzový výlez, si myslím. A kam toto vedie? Tu vôbec netuším, strašne veľa tepečiek tu je. Aha, toto kam vedie? Neviem ani, ako to vedie. Aha, tu je takýto vchod. Takže toto je asi druhý vchod, takže má 3 vchody a nie 2. Takže to som si tu vôbec nevšimol. Boli tu takéto schodíky hore. Ešte v ukryte samozrejme. A tuto to vlastne premietali cez tieto dierky. Tu vidíme ešte nejaké staré dokumenty, nariadenia vlády, utajované dokumenty, fúha. Ale vlastne takéto niečo ešte stále tuto je a nikto to nevyhodil. Aj tak si myslím, že je to úplne zbytočné. Tu je ešte nejaký starý film, ktorý už asi nikto neprehrá, pretože neviem mať kde. Takže až teraz to bolo vlastne z kazetka všetko a poďme na to ďalej.